Slavíte alebo pripomínate si nejako Deň Zeme, ktorý je 22. apríla? Tak... Počuli ste vôbec o tom, že je takýto deň? No, viem, že to býva, ale presný ten dátum som nevedel. To ste mi teraz prezradili. Ale 22. apríla to je aký deň? To je sobota? Neviem presne, ako to vychádza teraz, ale vždycky sa to slaví toho 22. apríla. Aha, a... je to 22. Áno. A bývajú napríklad no, také, viem, že sa zhasne... Brigády bývajú akože aj v dedine a takto, že skrášlenie okolia a tak akože. Aj sa zapájate do takýchto brigád? No už teraz asi skôr, ja, že si urobím poriadok okolo svojho domu. Takže tým pádom sa skrášlim aj tú dedinu. Takže... A máte nejaké svoje vlastné ekologické vychytávky? Ekologické, neviem... No, tak nejaké bylinky pestujem aj v záhrade a tak, no takže, ale nejaké ekologické. Snažíte sa napríklad aj o nejaké biopostreky alebo niečo podobné? Áno, biopostrek používam, akože proti červivosti sú také bioprostriedky, jablk a tak, no. A máte aj takú snahu, že vám šetriť vodou alebo menej svietiť? Ste taký ten typ, ktorý zhasína po sebe, keď odchádza z miestnosti? Ja zhasínam. Ja som ten posledný, ktorý zhasne. Vlastne 22. apríla sa slávi Deň Zeme, už viac ako 50 rokov. Poznáte tento sviatok? No ne, tak ja sem tam to ako prepogujú toto ako televízory, ale tak viete, no ja slávim stále, lebo som stále na doma, no prírode prakticky. No lebo ste veľmi pekne hovorili o tom, že si dopestovávate tú zeleninu, takže je to v dnešnej dobe aj náročné ešte sa venovať tomu pestovaniu, alebo z časového hľadiska, alebo aj finančného, či sa to oplatí? Oplatí sa to, lebo človek si tam oddychne, nenarobí sa, musí si to rozhodnúť, čo bude pestovať a to si musí dopestovať. No a keď dá sa toho aj veľa dopestovať a si predať a posunúť si zase inšie kúpiť a znova si pestovať a znova tak posúvať si to. Alebo tak vám poviem, no popredá to, čo má navyše, čo nepotrebuje a ide ďalej. Je to aj ekologickejšie podľa vás? Áno, lebo žiadne chémie nedávam. Ja prakticky mám maštálny hnoj alebo si kompost dorobím. Trávu, čo kosím, tak... A chovám ovce, tak ovce mi kompost dorobia ako hnoj. Mm-hmm. Tak viete, ako je to. Len tak všelik ako to. A ako ešte skúšate tak v súlade s tou našou prírodou žiť? Čo ešte máte také vychytávky ekologické? No tak vám poviem, no treba... Treba šetriť tú našu prírodu, lebo viete, lesy štátne, lesy to humplujú strašne. Lebo nemáme na tomto Slovensku spracovateľa, vždy sa tá guletina vyvezie von. No, bola preglejka, tu len zrušili, rozkradli to za mečiara všetko, rozporcovali to a na ľudí povyhádzovali, keby tedy uzakonili vlaké zákony, že musí sa starať o tých ľudí a dať im tú robotu, nie len sprivatizovať za korunu a ľudí poprepúšťajú a obohatí sa. Toľky sa títo milionári, títo bohatlíci a teraz je chudoba. No. Majú tí ľudí chudobní, no nemajú, no. Tie potraviny sa strašne drahé dneska. Čiže myslíte, keby zostanú u nás drevospracujúce závody, že by to bolo aj pre tú prírodu lepšie, že by sa treba toľko nevyvážalo, neboli by tie emisie a tak ďalej? Lebo niektoré štáty toľko nevyvážajú guľatina ako na naše Slovensko. Keď dávajú niekedy tie prírodopisné filmy alebo tie seriály dávajú, že od tých 80. rokov, ako bolo Slovensko zalesnené a teraz, keď sa pozrú, ako je odlesnené už koľké tie hektáre pôdy je odlesnené, tých hôr, všetko. Chránime si tú prírodu, len nevieme to využiť, lebo aj tej štátnej rezervácie, veď tej rezervácii padne ten buk, necháme zopár, ale keď je kalamita, treba dať, máme po celom Slovensku, možno je 10 000 tých koniarov, treba to dať s týma koniama vyťahnuť a nech to príde Tatra, mimo toho, aby sa tam nešli týma lesnýma traktorma do tej prírody, do tej chránenej. Ale kone tam môžu ísť a nech sa to vyťahá, nech je z toho úžitok a na štiepku a kúriť s tým. Mm-hmm. Ale nie, len nechá to zhumplovať a potom sa tam chrobače zakotia a zničia ešte niekoľko tisíc hektárov navyše. Mm-hmm. Ničia a potom ako ten čierny balok, no ak to nehali zničiť. Mm-hmm. No pozatvárať všetkých,
alebo obesiť, tak vám poviem. V apríli sa vždycky slávi Deň zeme, 22.4. je to. Počuli ste o tom, alebo poznáte tento sviatok? Bola, čo som počul o tom, o tej Deň zeme, ale konkrétne neviem, nebudem mudrovať, keď... Áno, je to vlastne taká podpora, aby sme sa možno chovali ekologickejšie k tomu nášmu životnému prostrediu. Máte vy nejaké také vychytávky ekologické, alebo snažíte sa šetriť to životné prostredie nejakou formou? Istotne, že sa každý snaží s nás šetriť, či sa jedná o odpadové koše, aby sa to nejak triedilo, pretriedovalo. Ale my, čo sme zase v domácnosti, tak ja väčšinou ten papier viem spaľovať do peci, hej, do kotla, keď sa prikuruje v zime a tak ďalej. Však mám aj plyn, mám aj to, pre obidvoje. Ale je to ako ohľadom tohto, čo vravíme, tie bordel nerobiť, fľaše nerozhazovať. Však tu len niekedy idete, vidíte, no. A to nie je len tu, ale všade. A potom, keď sa pozrieme na tie moria, nie, tam, čo to je plné toho. A to sa podľa mňa, neviem, či sa to dá zastaviť. Možno začať presne každý od seba. Neviem, či to zastavia, lebo to... My sme na to maličká zem. My sme len taká špendlíková hlavička. Keď si zoberete, kde India, Čína, Pakistan. To sú také zeme, že tí tvoria toľko dýmu a všetkýho možného, že tí to vôbec neakceptujú. No a my sme tu... Čo sa preobraciame na čo? Elektrické autá? To sa vám nevidí. A vám sa to vidí? No, normálna vec, že je to sprostosť úplná. No. To nemá budúcnosť, to dneska to neexistuje. Veď to všetko preháňať, bola nafta, mali sme rúry po pozem, bol plyn, ropa, všetko od Rusov. Všetkého sme sa zdali. Tak čo sme potom za národ? A ešte sa spýtam, že kedy si bývali také tie spoločné upratovania na jar? Býva to ešte vo vašom okolí? Účastnite sa toho? My sa účastníme okolo, ja bývam hore na Mokovom vršku, ja som už veľa rozhovoril pánovi kameramanovi, aby prišiel tam pozrieť, ako tam je bordel, nie tuto na námestí, poďte sa prísť hore pozrieť. A tam bola kedy, ako čo sa dá, my upraseme si, spravíme, máme poriadok. Ale ja som nechcel nič iné, len obnoviť ten rybník, Muchovršok. Vy ste bola malá, to ani ste možno ešte nebola na svete, keď sa tam bola, keď lesy tam postavili krásny parapet, je tam dotiahnutá elektrika, tam boli junia lesy, majá lesy, tam sa ľudia bavili, tam sa chodili baviť, deťurence brali hore, rybník bol krásny, viete, čistý, lavičky boli a tak. Nech sa príste povedať, čo tam je. Katastrofa. Katastrofa. Tak toto je ten mladý národ, ktorý tam príde a rozbiť všetko. Všetko rozbiť. A potom čo si zaslúžia? Povedzte mi, keď sa to tak zoberie, čo si zaslúžia? Takže toto vlastne by sa malo... Tak vás prídu policajti zobrať a vás zavrú, že ste mu dali za ucho. No a toto je to vychovávanie od malička, čo treba... Potrošky ich držať na kazári. Ja to stále hovorím, to darmo povedia, že nie. To 100%. No. V apríli býva Deň zeme, je to konkrétne 22.4. Vedeli ste o tomto sviatku? Slavíte ho? Pripomínate si to nejako? No, oni v škôlke majú, alebo my v škole, takže klasika. Áno, pripomíname aj všetky tieto sviatky, Deň vody, alebo takéto, tak snažíme sa. Aké aktivitky napríklad v škole robíte na ten Deň zeme? No, malujeme nejaké zemegulu alebo nejaké planéty, rôzne, alebo čistíme rôzne ulice a takto sa snažíme tie deti nejako prispievať k tomu, aby neznečisťovali to životné prostredie a tak. A myslíte si, že stačí to pripomínať raz za rok? No to nie, to sa pripomína na každý deň, na každej báze, ale či si z toho oni zoberú? Nevadí, Zlatko. A v čom vidíte taký najväčší význam ako mladých, napríklad keď robíte v tom školstve, podporovať k tomu environmentálnemu správaniu alebo k tej ekológii? No teraz sa nám páči, že to zálohovanie, to si myslím, že to je dobre, to aj Tamarka, že viesť deti vlastne k separovaniu odpadu, a také, lebo to je proste budúcnosť, nejaké separovanie. Napríklad my doma aj tegliky umývame a takéto veci od jogurtu, ale proste neviem, ako to potom skončí. Či sa to dá len na hromadku, alebo...
alebo tak, no neviem. Takže toto, aby si proste vážili, že aby vážili to, čo máme, lebo už tá príroda, pozrite, aj teraz má byť 27 stupňov pondelok, veď to je úplne celé zlé, lebo každý má auta a to my chodíme pešo, veľa autobusmi, nie, aby mal každý dneska v rodine 4 auta, takže takto. Takže toto je také vaše, myslím, čo sa snaží. Áno, že aj pešo tie deti, veď to dneska nevedia prejsť, to len auto. Ideme už týkať, dobre, dobre, takže len takto. Hlavne to, aby tie autá neboli také stále a autobusmi, nie zacikať. Dobre, bežte. Dobre, dovidenia, ďakujem.